v súpisoch z 16. storočia bola Hodruša uvádzaná ako oppidum, to znamená mestečko. Doba, v ktorej bola postavená Klopačka, bola veľmi turbulentná. Už sa celá krajina chystala v podstate na turecké vojny, tak sa vlastne jej signalizačná funkcia, alebo teda časomerná funkcia, zmenila aj na poplachovú, s tým, že k veži vlastne viedol chodník, tzv. Bachhaus. A ten chodník viedol k strážnemu domčeku, ktorý je nad hlavnou dolinou, ktorý strážil vlastne pohyb nejakých ľudí a vojsk. Všade dookola mňa, za nami v smere pohľadu kamery sú bane. Za nami na tom protilahlom, na tej protilahlej strane bola veľmi významná baňa Finsterort, ktorá bola ťažená už niekedy od 13. 14. storočia. Čiže tá Klopačka slúžila na dávanie signálov pre baníkov, hlavne o tom, kedy majú ísť do roboty, ale tiež o tom, keď sa stalo nejaké nešťastie, alebo keď bolo treba vyvolať poplach a robil sa ľudia sa mali schovať v baniach poväčšinou. Je výnimočná tým, že je najstaršia z historických klopačiek, ktoré sa na Slovensku zachovali a ako jedna, ako v podstate jediná, bola postavená špeciálne na tento účel. V iných mestách je väčšinou súčasťou nejakej inej budovy, napríklad v Štiavnici bolo v Klopačke aj väzenie, v Španej doline je Klopačka vlastne taká vežička na budove bývalého banského riaditeľstva, no a vlastne tu je to väža špeciálne pre tento účel. Zvláštne je aj hodinami, ktoré sú v nej umiestnené, ktoré sú zvláštne zase tým, že majú iba jednu a to hodinovú ručičku. Je v nej hodinový stroj, ktorý je z roku 1611. To znamená, že má tiež 400 rokov, viac ako 400 rokov. Ciferníky, ktoré sú na nej, sú tiež pôvodné. Je tam na nich napísaný dátum, aby som neklamal, 1797. To znamená, že má tiež vyše 200 rokov. Tie ciferníky, ktoré tam sú, sú pôvodné. A okrem iného, to, že tam stále ten stroj, ktorý bol vyrobený v nemeckej Lupči na zákazku mesta Štiavnica pre Hodrušanov, že tam stále je, to svedčí o tom, že napríklad táto klopačka nikdy nevyhorela, pretože ten stroj by z tej výšky, cez tie drevené poschodia, keby horelo, prepadol. Aj keď sa požiare Hodruši nevyhli, tak klopačka mala to šťastie, že sa nikdy plameň jej riadne nedotkol. V podstate už asi v roku 2016 sa podarilo zistiť, vďaka doktorovi Čelkovi z archívu z Banskej Štiavnice, že hodinový stroj nebol vyrobený v roku 1797, tak ako sa dlho predpokladalo, ale už v roku 1611, čo ho radí vlastne medzi najstaršie dochované hodinové stroje na Slovensku. Okrem toho teda, že je v nej 400-ročný hodinový stroj, 250-ročné ciferníky, tak na vrchole v Makovici tej veže je aj samozrejme klopačka, ale je tam aj zvon z druhej polovičky 16. storočia, čo je vlastne najstarší zvon v širokom okolí, pretože všetky zvony, ktoré tu boli predtým počas prvej svetovej vojny, boli zrekvírované a jednoducho boli rozstavené vojnové účely. Tento sa zachránil, aj keď teda není pôvodný z Klopačky, je dovezený zo školy na Tergotni. A tam tiež určite nebol pôvodný. V každom prípade hovoríme teda o najstaršej klopačke s najstarším hodinovým strojom v širokom ďalekom okolí. Ciferníky sú určite najstaršie, v celom okrese možno, že aj kraji. A zvon je jeden z mála zo 16. storočia, ktoré sa v tejto oblasti vôbec zachovali. Tento zvon je tu hlavne teda kvôli hodinám, pretože oni naň každú hodinu odbijajú podľa toho, koľko je hodín. Áno, synom všetky šach hlbokých bání, vľudne ruku priateľstvu daj. Áno, synom všetky šach hlbokých bání, vľudne ruku priateľstvu daj. Po roku 1990, keď nastal útom rudného baníctva, tak postupne zanikali aj banské závody. No a aj v tých mestách a regiónoch
čo sa týka aj rudného baníctva, aj uholného baníctva. Prakticky, aby sa mali tí ľudia kde stretávať, keď už závody zanikli, tak práve sa nejakým spôsobom zakladali tieto banícke spolky. Týchto banických spolkov je teraz vyše 30 a sú združené v Združení banických spolkov a cechov Slovenska, ktoré má taktiež sídlo v Banskej Štiavnici a jeho predsedom je inžinier Erik Sombaty. Okrem toho, okrem tejto činnosti, ako sú tieto šachtáky, lebo nám je aj tak vytýkané, že my len robíme tieto podujatia, aby sme si mohli vypiť ako. Ale nie je to celkom tak. Naša činnosť spočíva ešte aj, ako by som povedal, v takom dosť veľkom rozsahu, aj čo sa týka publikačnej činnosti. Klop, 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 klopu, klopu. Na baňu klopajú, už ma moja milá, Anička rozmila, už ma o teba volajú. A takou poslednou našou aktivitou, čo sa týka pamätných tabulí, je tá tabuľa, ktorú sme zabezpečili pre túto banickú klopačku tu v Hodruši, v Banskej Hodruši, ktorá tá tabuľa sa dnes ako odhaľovala. Náš spolok má v súčasnosti vyše 140 členov, z toho však je už väčšina, by som povedal, takých v zrelom veku, lebo keď sme ten spolok zakladali, tak to bolo pomaly pred 30 rokmi, No a viac menej sme aj my tak trochu ako už dozreli, no ale ešte sa snažíme nejakým spôsobom udržiavať sa nejako pri živote. A viac menej tak trochu naškoduje, že skutočne nemáme nejakých nástupcov, lebo to baník sa nedá nejakým spôsobom len tak nejaký zobrať a povedať, no tak ty teraz budeš tu v tom baníckom spolku. Keď ten človek alebo ten mladý človek nikdy v bani nebol, nevie si predstaviť, čo to je tá činnosť, keď Banska, keď napríklad sa dostane do bane len napríklad do skanzenu Slovenského banského múzea, si to tam prejde, no tak vidí, je to tma, tam vidí tam nejaké tieto, ale keď tú prácu nezažil, tak ťažko potom ako inklinuje k tomu, že by sa chcel stať členom nášho ako spolku. Smrtonosné žiť.